ročnej pauze sme naspäť v Thajsku a tým pádom si môžeme ukázať aj ďalšie ubytovanie. A tentokrát sme zvolili hotel, lebo nebudeme potrebovať ani kuchyňu, ani v podstate práčku. Sme tu len na chvíľu, predtým než sa presunieme do ďalšej destinácie. A ako môžete vidieť, tak môj telefón je opäť opravený, čo je super, aj keď asi nebudem na neho natáčať ako predtým, lebo problém bol v tom, že mi vlastne sa prepálila základná doska tým, ako som natáčal veľa v Thajsku, keď tu bolo teplo. Hej, čiže ukážeme si ďalšie ubytovanie a ešte mám jeden zážitok z imigračného. Jedná sa o education visa a o niekoľko hodinový výsluh. Nevieme úplne, či sme dorazili správne, ale asi áno, ideme sa spýtať. Nakoniec je to správne, boli sme sa opýtať dnu a môžete parkovať buď vonku na parkovisku, alebo tuto vo vnútri. My sme sa rozhodli, že budeme parkovať takto vonku. A ideme teraz na recepciu. Si spravíme check-in a potom vám poukazujeme absolútne všetko z tohto hotela. Naša izba je 503, dostali sme dve kartičky, jednu sme dostali automaticky, druhú sme si vyžiadali a ideme teraz na 5. poschodie. Či 503, 1503, vyskúšame kartičku a ideme dnu a za chvíľu vám to natočím, asi zhodíme veci, ale aby ste videli taký ten prvý moment. Dobre, poďme sa na to celé pozrieť, ako to vyzerá. Tuto je nejaký úložný priestor hneď za dverami s tým, že tuto som posunul túto posuvnú stenu a máme tu toaletu. Toaleta má takú jednu featureku, takú jednu vec, že v podstate máte tu záves, čiže keď sa niekto sprchuje, je na vás, či ho necháte odhrnutý alebo ho zahrniete. Takisto, čo sa týka toalety, všimli sme si jednu takú vec a to je to, že tam sme našli pár vlasov a takisto keď sa pozriete, čo ja viem, na pohár, hej, tak vyzerá, že to tu bolo čistené dávno, takže nie je to úplne ako keby najčistejšie. Máme tu tento, jak sa to volá, bože, mydlo. Ale tuto, čo sa týka kúpeľňovej časti, tak napríklad nemáme absolútne žiadne mydlo. Že to je taká jedna z tých zaujímavých vecí tu. No a poďme sa pozrieť, čo je tu ďalej. Tu máme nejaký trezor, kde si môžeme dať nejaké cennosti. Tu máme klasický skriňu. Tuto máme zase takú skrinku, ktorú si môžeme v kľude zavrieť. Osobne by som na hoteloch tomu úplne neveril. Je to z toho dôvodu, že v podstate určite k tomu majú kľúče, hej, takže neviete, že či aj upratovačky alebo nie. Tuto máme zrkadlo, vám to zase takto oddialím, s tým, že tuto máme kávu a nejaký ten čaj, takisto vodu, veľké priestronné zrkadlo, kde opäť môžete už vidieť, tuto je televízor, tuto máme takto posteľ, tuto máme sunisu a výhľad na tú toaletu so sprchou s tým, že pod televíziou máme takúto mini chladničku, klimatizáciu, tuto máme nejaký úložný priestor na kufor a takto vyzerá balkón. Hej, akože ten balkón a výhľad za mňa vyzerá úplne super. V tejto lokalite by som to nečakal, však môžem vám to ukázať. Dúfam, že tu nebude veľký hluk z tej cesty, ale nemal by byť. A toto máme plus minus výhľad. S tým, že tuto dole potom môžete vidieť, hneď pod nami je bazén a vedľa bazéna by malo byť 24/7 fitness centrum. Ešte k tomu závesu na tej toalete, tak nedá sa úplne zastreť, hej, čiže aj keď pôjdete do sprchy alebo na toaletu, tak v podstate vždy tam budete mať malú fugu na jednej strane toho okna. Máme tu reštauráciu a lobby, tam sme odtiaľ asi tuším prišli a teraz ideme pozrieť to fitness a swimming pool. Reštauráciu asi natáčať úplne nebudem. Išli sme z prvého poschodia a pán tu momentálne upratuje, tak som sa ho pýtal, že či je OK, keď budem nahrávať, povedal, že áno. A poďme si ukázať fitko. Tuto je stroj na cvičenie v podstate chrbta, ramien, rúk, takisto aj v podstate možno nohy, keď sa tam napojí tá ďalšia časť. S tým, že potom toto sú klasické činky a máme tu potom takúto lačku, hej. Ja som zase nerozprával dlhšie po slovensky, tak mi niečo vypadáva keď tak. Tuto máme ďalší stroj. A pokiaľ by ste si chceli zacvičiť nejaké kardio, tak tuto máte ďalšiu zónu. V
podstate sa tu dá v pohode zabehať, je tu nejaký ten steper a bicykel. My sa pôjdeme pozrieť teraz za chvíľu v podstate túto von a tam by sa mal nachádzať bazén. Okay, going? Hneď tuto, jak sú po pravej strane, takto toalety. Tak tu potom po ľavej strane sa nachádza bazén. Inak, čo sa týka, tak je tu taký nemoc ideálny zápach, je to asi z tejto miestnosti, kde majú nejaké veci. Sa posnažím nenatáčať túto moc ľudí. A vyzerá to pekne. Aj keď opäť bazén vyzerá takto pekne, ale môžeme si všimnúť, že není úplne asi najčistejší, takže asi plávať v tomto by som úplne nechcel. Bazén ma troška sklamal a celková je čistota. Vyzerá, že tento hotel niekto teraz kúpil a mení ho, lebo v podstate všade tu vidíme middle hotel a je tak na bookingu, avšak vpredu pri tom vchode majú zastretú cedulku, rozprávajú tu lamavou angličtinou, nerozprávajú tu po tajsky. Takže to sú nejaké také tie základné ako keby poznatky odtiaľto a ako ste videli, tak úplne sa mi nepláčila tá hladina vody, čiže nechcem riskovať nejakú infekciu alebo niečo, čiže bazénu sa asi vyhneme. Dobré ráno, ja som akurát vstal po asi 2 hodinách spánku a nahrávam hneď video, toto tak čerstvé, lebo ma zarazila jedna taká reakcia. My sme písali asi o 8 ráno na bookingu na stránku hotela, že náš sused, čo tu je, tak má celú noc pustenú úplne na hlas telku a že proste sme nespali a jedno s druhým a že povedal by som to na recepcii, ale tá pani, čo tu je, tak ona nerozpráva ani anglicky, ani tajsky a pravdepodobne tento hotel kúpili nejaké Číňania, alebo je tu taká čínska štvrť a jedno s druhým, no a odpoveď z bookingu s rezerváciami došla, že môžem použiť translation aplikáciu na to, aby som sa dorozumel s recepčnou. A ani dobrý deň, ani ďakujem, ani ospravedlňujeme sa, alebo mrzí nás daná situácia, ani povieme a niečo a tak ďalej, takže a pokiaľ by som išiel znova do tejto lokality vzhľadom na všetko, čo ste videli, tak by som išiel do toho Diana Garden Resortu, kde sme boli predtým, lebo je to tu hneď vedľa a cenová hladina je podobná a vlastne akože úroveň toho hotela, či sa týka čistoty, komunikácie a podobne je miliónkrát lepšie ako toto tu. Alebo by som potom zvolil niečo nové, čo pravdepodobne bude náš prípad, lebo vám natáčame tieto videoblogy a stále skúšame čo najviac nových ubytovaní. A chcel som, aby ste teda mali hneď takúto z fleku radnú autentickú skúsenosť, lebo ako vidíte, ja som strašne nevyspatý. Jednak to súvisí aj s jetlagom, ale druhá aj to, že tie steny tu sú fakt papierové a ja nechápem, kto môže celú noc mať pustenú brutálne na hlas telku a neviem, či pritom niekto zaspal vedľa alebo či fakt niekto celú noc počúval a pozeral takto televíziu. Neviem, tak jak sa asi s vami rozlúčil, lebo to nemá riešenie a keď to bude túto noc, tak pôjdem dole na recepciu s prekladačom. Máme za sebou checkout a chcel by som nejak zhodnotiť ten pobyt. A je to z toho dôvodu, že v podstate ten ďalší deň, čo sme tam boli, tak nejaký chalán sa mi dobíjal do izby, počul som slovenčinu a bola to partia 4 chalanov zo Slovenska. Inak potom sme tam ešte videli a stretli nejaký pár z Česka a fakt akože nechápem, že v podstate skoro jediní hostia, čo sme tam boli, tak Slováci a Češi práve v tomto ubytovaní. Takže sme si tam spravili večer aj takú mini party dole. A čo som chcel povedať, že omylom mu dali ako keby kartu k mojej izbe, čiže vlastne v rámci toho sme sa nejak zoznámili, zistili sme, že máme veľa spoločných známych.
a nakoniec vďaka jetlagu sme fitko úplne nevyužili a do bazéna som sa bál vkročiť tie prvé dni, tie posledné dni už vyzeral lepšie. Ďalšia vec, papierové steny, niektoré večery sme mali problém so spánkom, lebo vlastne sme počuli telku z vedľajšej miestnosti alebo keď niekto tam pil, tak krcať z vedľajšej miestnosti, proste ako tie steny, čo tam boli fakt také, ako keby som povedal, papierové, čiže pokiaľ sa chcete vyspať a pokiaľ neriešite nočný život ako my a v noci spíte nie cez deň, tak to není úplne ideálne. Zase tí ľudia, čo majú taký ten party život, mali problém, lebo tam prebieha rekonštrukcia, čiže od nejakej 6-7 rána až do 10 večer počujete karbobrúsku a takéto veci. Takže bol to zaujímavý zážitok. Ja som si povedal, že toto video vlastne v rámci toho záverečného pobytu v Thajska, lebo sme boli teraz mimo a potom sme sa sem vrátili na týždeň, lebo som chcel zrušiť education visa, to sa mi podarilo na letisku. Ja som aj uvažoval, že natočím video o tom, ale pokiaľ by som vám natočil celé video z tej imigračnej kontroly a to, ako to prebiehalo, tak by som mohol mať problém so vstupom do Thajska, alebo by som musel klamať, hej, takže alebo potom môžete ísť tou klasickou cestou, ale im sa nebude páčiť, že ste nezaplatili tých 5000 bátov za fast track a budú vám robiť problémy, hej. A to je taká kratšia verzia, vedel by som to rozobrať troška viac do detailov, ale ako hovorím, Thajsko mám rád, rešpektujem tu všetkých ľudí, úradníkov a zákony, aj nie iba v Thajsku, ale aj v zahraničí, aj v krajinách, z ktorých pochádzam. Nerád by som mal nejaký stret záujmov alebo problém vzhľadom na to niečo, čo poviem na YouTube, takže sa k tomu vyhýbam a tieto veci rozoberať verejne nebudem. Ale vrátim sa späť k téme, toto video, kedy sme tu vlastne na ten týždeň vám zhrniem tak nejak do jedného, lebo v podstate už zajtra letíme do ďalšej krajiny. Dáme si nejakú prestávku vo videoblogoch, potom ako dopublikujem tieto a tú ďalšiu krajinu vám zase budem publikovať, až keď z tej krajiny budeme ako keby vonku. A teraz ešte ideme pozrieť, sa tu má kamarátov a známych v rámci trail runningu, teda nejakých maratónov alebo behania v džungli a tak ďalej. Je to jedna kaviareň, čo si otvorila jedna slečna alebo pani, ktorá takto s ňou behá a chodia tam všetci, vlastne celá tá komunita tých ľudí, čo takto tu beháva v okolí a ideme ich tam pozrieť, donesli sme ich niečo malo zo Slovenska, takže ideme si tam dať raňajky, nejakú kávu, niečo malo na jedlo, takže som si hovoril, že to takto spojím do jedného videa, aby ste mali z toho troška väčší zážitok a budem sa teraz snažiť publikovať dlhšie videá, lebo z toho feedbacku, čo mám od vás, tak skúšal som po minulé roky videá, ktoré boli na 2-3 minúty, skúšal som videá, ktoré boli čo 5 až 10 minút, potom 10 až 30 minút a mal som aj nejaké videá, ktoré boli hodinové a z toho feedbacku vlastne najväčší úspech majú videá, ktoré sú 15 až 40 minút a potom tie hodinové, čiže teraz sa pokúsim vám zase natočiť nejaké také dlhšie videá. My sme inak momentálne na ceste severne od Pattaje, časť sa volá Sriracha a tu je potom tá reštaurácia. Dávam si poznámku pre seba, keď budem strihať toto video, aby som vám sem hodil takisto aj nejakú mapku. Môžete si pozrieť teraz asi vpravo, pravdepodobne. No a natočíme si potom už tú reštauráciu. Je to taká malá, útulná kaviarnička s tým, že majú veľmi veľký priestor potom aj vonku, dá sa tam sedieť a tak. Čo sa týka menu, tak je takto celé v tajčine, čiže keď tak budete potrebovať si vybrať z obrázkov, alebo potom si to môžete štandardne dať hociakú kávu. Sme sa do toho tak rýchlo pustili, že som vám to nestihol ani natočiť a ja som si zobral moku a som si zobrala takto americano. Práve nám prišlo jedlo, ja som si objednal takto pad krapao, čo je v podstate bazálkové kuráž chili a navrch extra vajíčko. A Suisa vyzerá, že si dala nejaké bravčo. What do you have? I have the crispy pork fried with the chili and garlic. Čiže crispy pork s chili a cesnakom k tomu vajíčku. Ideme sa do toho pustiť, lebo sme hladní, ale vyzerá to fakt akože super.
YouTube. Jedlo máme za sebou, za celú tú objednávku, čo ste videli, vlastne voda, 2 kávy a 2 jedlá sme platili nejakých 280 bátov, to máme 7,5 €, čiže nejakého 3,80 na osobu. A teraz sa ideme pobaliť, ideme doriešiť check-in v rámci leteniek, doriešiť ešte nejaké administratívne veci, lebo si musíme vytlačiť víza do krajiny, ktoré ideme. A zajtra sa presúvame na letisko a budeme večer letieť. To kam, to vám neprezradím a takisto ako som hovoril, dáme si menšiu pauzu vo videách a tie videá odtiaľ už vy uvidíte neskôr, až v prípade, že odletíme z tej krajiny. Tak to robím vždycky, je to z hľadiska nejakej bezpečnosti a z hľadiska nejakého súkromia. Väčšina cestovateľov, ktorých poznám, tak to robí podobne, že postuje ako keby aj obsah s oneskorením, keď sa nenachádza v tom ubytovaní alebo v tej krajine. Hej, čiže nikdy neviete, kto sleduje váš YouTube, nikdy neviete, kto sleduje vaše sociálne siete, aké majú záujmy alebo proste o akých ľudí sa jedná. Historicky som si všimol, že dosť veľa ľudí dokáže byť veľmi závislivých a neprajných a dokážu vám spôsobovať rôzne problémy, či už v rámci internetu, alebo potom vám dokážu spôsobiť problémy aj nahlasovaním na nejakých úradoch a tak ďalej, aj keď sa jedná o nepreukázané veci, aj keď sa jedná o veci, kde absolútne nie je žiadna logika a vždy viete vydokladovať, že vlastne ten druhý človek si vymýšľa a zbytočne vám robí iba problémy, tak deje sa to občas, stalo sa to párkrát aj mne a zbytočne sa zaťažovať nadmernou administratívou alebo proste vecami, ktoré nemusím riešiť. Takže som zvolil taktiež takýto prístup, že budeme proste, ak budem niečo publikovať online, tak už v rámci takýchto bezpečnostných krokov, hej. Lebo nejedná sa o mňa, jedná sa aj o ďalších ľudí okolo mňa a tým, že vlastne aj tento YouTube, aj Instagram predtým sledoval veľké množstvo ľudí, nad ktorými nemám kontrolu, nie sú to nejakí ľudia z mojho blízkeho okolia, ale samozrejme si všetkých takto fanúšikov a sledovateľov vážim. Problém je to, ako som hovoril už z histórie, viem, že niektorí ľudia dokážu zbytočne spôsobovať problémy, ktoré sú neoprávnené a bohužiaľ v dnešnej dobe sa nedá proti týmto veciam moc brániť, či už skémom online, či už vymysleným príbehom, ktoré ľudia zdieľajú kdekade v komentároch alebo tak a mňa osobne tieto veci nebaví riešiť, takže je to z toho dôvodu. Čiže mám pocit, že toto bude asi posledné video z Thajska, asi už nebudem nahrávať vôbec nič. Dal som vám dokopy taký súhrn tých videí za ten týždeň, čo som pre vás natočil, lebo väčšinou tohto týždňa sme strávili ako keby súkromnými stretnutiami, kde som vám nenatáčal. A dúfam, že sa táto séria z Thajska vám ľúbila, lebo sme tu boli približne nejakých 5 mesiacov s tým, že sme natočili v rámci Pattaje snáď všetko, čo sme mohli. Ja už som nevedel, čo natáčať ďalej, takisto tie videá som sa snažil vám natočiť tak, aby v rámci tých videí ste videli, o čo sa jedná, ale aby vám to neukradlo celý ten zážitok, hej, aby ste neboli vyspoilerovaní niečím, aby ste neboli potom ako keby mrzutí alebo smutný, že ste si pozreli video a už ste očakávali niečo ako keby viac alebo proste vás nič neprekvapilo. Takže snažím sa pre vás pripravovať tieto videá presne takýmto štýlom a som zvedavý, čo na to poviete, lebo máme tu viacero myšlieniek v tomto videu a samozrejme budem rád, pokiaľ mi pod video napíše, že čo si o tom myslíte, čo by ste radi videli z Thajska napríklad na budúce, lebo do Thajska sa vrátime o nejaký čas, neviem, či to bude o pol roka, o rok, o 2, uvidíme. Máme naplánované teraz nejaké veci. A čo by vás zaujímalo z Thajska, čo by vás zaujímalo z Ázie, čo hovoríte na sériu týchto videoblogov, lebo tých videoblogov z Pattaje a celkovo z Thajska bolo cez 70, čo je akože masaker veľa, lebo tu máte všetko, pokiaľ by ste sa chceli presťahovať do Pattaje alebo ísť na nejakú dlhšiu dovolenku. Taktiež veľa ľudí, čo pozerá videá, ma nesleduje, čiže pokiaľ vás zaujíma podobný obsah, pozrite na môj profil a dajte tam sledovať, mám tam fakt veľmi veľa takýchto videí a pochopiteľne tomu videu pomôžete aj tým, že tam budete like. Následne sa vám tu zobrazia nejaké navrhnuté videá a je už na vás, či si pozriete nejaké video ďalej. Majte sa krásne, dúfam, že ste si užili Thajsko. Ako
Ako viete, tak pravidelne pre všetkých ľudí, čo pozerajú moje videá až do konca, pripravujem nejaký nečakaný záver, alebo častokrát sa snažím aspoň vo videách dať ešte niečo navyše. No a v tomto videu to bude, že vám prezradím niečo málo, čo sme nakupovali v 7-Eleven. Jedná sa aj o jednu vec, ktorú som chcel vyskúšať, poďme sa na to pozrieť. Prvá taká vec, čo je zaujímavá, tak je tento herbal drink. Podľa receptu malo by to byť z Ayurvedy. A jedná sa vlastne o nápoj z rôznych byliniek, je to veľmi chutné a celé zloženie by ste si mohli preložiť v prekladači. Ja toto momentálne nemám, možno vám to sem potom nejako postnem, ale prekladal som si to predtým a je to veľmi obľúbené práve aj medzi turistami aj lokálnymi ľuďmi. Ďalšia vec, veľa ľudí pozná určite kombuču, takže tu sme si kúpili taktiež v 7-Eleven a o tomto som sa už zmieňoval niekoľkokrát. Je to dobrá vec, hlavne keď priletíte a máte jetlag, pokiaľ chcete kvalitný spánok. Úplne vás to akože neuspí, ale ten spánok vám to oveľa skvalitní, takže to je ďalšia vec, čo som si kúpil, lebo fakt bojujeme s jetlagom teraz tak ako už dlho nie. No a vec, čo ma zaujíma a čo chcem vyskúšať je toto. Jedná sa o bird nest, teda o vtáčie hniezda a tieto hniezda sú zberané, potom sú čistené a robia z toho rôzne ako keby nápoje. A je to na lokálne pomery v celku drahá vec, že táto fľaška stojí asi 2,5 €, ale normálne sa to predáva aj za čo len 3-4 €. Hej, záleží ako máte značku jedno s druhým. Ja som si vybral vlastne, vždy je dobre pozerať koľko toho hniezda tam je, lebo to je 1,10%, ale niektoré majú iba takže 0,1%, skoro ako keby nič. A tie lepšie značky akože majú väčšinou 1,10%, niekedy tuším bolo aj 2. A zobral som si so sladidlom, nie s cukrom. Tým pádom aj tie nutričné hodnoty vyzerajú ako keby takto. A je to vec, ktorú chcem teraz vyskúšať. Predtým, než to otvorím, tak vám to natočím ešte takto aj cez svetlo a slnko, aby ste videli, že skúsim sa to zaostriť, že fakt ako sú tam kúsky toho hniezda vo vnútri. Naživo to vyzerá, ako keby tam bolo vo vnútri v tej vode nejaké peria alebo tak. Neviem, ako by som vám to úplne priblížil. Mám trošku strach, rešpektu vyskúšať. Oni tu z toho robia aj polievky, ktoré sme videli vlastne v Chiang Mai. A som zvedavý, ako to bude chutiť. Ja už som si to pripravil, celé som si to takto otvoril, aby ste mali tú pravú, nefalšovanú a autentickú skúsenosť, respektíve aspoň takto sprostredkovanie. Som zvedavý sám, čo ma čaká. Voní to jak kokosová voda v celku a pritom pozerám, že je tam rybí kolagén, takže ja s mojou alergiou na seafood neviem, že či budem úplne na tom ideálne, nevadí, skúsime to. Je to sladké a chutí to v podstate ako kokosová voda s kokosom. Zaujímavé, čakal som, že to bude viac také slizké alebo niečo. Už to mám dopité. Aby som to zhodnotil, tak určite vyskúšať niečo takéto je podľa mňa zážitok, je to niečo iné. Určite by som možno vyskúšal ešte iné spoločnosti, lebo možno to bude to chutiť troška inak, možno to bude menej sladké, alebo naopak. Videl som, že majú rôzne s kokosovou vodou a s rôznymi inými nápojmi, mohlo by to byť zaujímavé vyskúšať, takže rozhodne to je nejaká vec, čo by som chcel. Ďalšia vec je cena, neviem, že či je to naozaj až také zdravé, ako som čítal, až také ako keby vzácne, hej, a to je taká vec, ktorá by ma troška od toho odradila, lebo je toho ako keby malé množstvo. Toto, čo sa týka toho množstva, ceny bolo tak ešte dobré, ale majú zhruba za tretinové balenia za takú cenu, čiže nie je to najlacnejšia ako keby záležitosť na thajské pomery. Čiže to je jediná vec, ktorá by ma od toho troška odradzala. A vždy ma odradzalo to, že keď sme boli v Chiang Mai a išli okolo toho, jak tam varia z toho polievky, tak mi to strašne smrdilo. Hej, pričom toto bolo akože v pohode, takže možno by bol čas vyskúšať niečo také ďalej. Určite mi napíšte do komentárov, či ste niekedy také niečo pili, aký ste mali z toho zážitok, prípadne ktorú značku máte radi, alebo keď to vo vás zanechalo pocity, tieto drinky, alebo či ste skúšali tú polievku, to by ma zaujímalo, určite mi to napíšte dole.